že sa niekto oklame na nejaké stávke, čo má byť sranda, tak Boris Farkaš má takú chalúbku v Bílkových Humencoch a tam vravil, že prišiel nejaký miestny, novú škodovku mal, červenú, krásnu, tuším už Octavia to bolo, alebo niečo akože pekné auto, zastavil pred krčmou a vraví chlapi, že o 1000 korún, že zabijem čakan do strechy toho nového auta. To neverím, nie je možné, nie je možné, tak to je, Zobral čakan, prebil to auto krížom, aj tak odišiel preč, on zobral peniaze a na druhý deň prišiel so strešným oknom.